Dobrý deň. Neviete si vybrať správne vína? Ja vám poradím. Som Juraj Kordiak, hlavný someliér vinárstva Vitis. Pripravil som si pre vás najlepšiu kolekciu vín, ktoré majú ocenenia jak v zahraničí, tak na Slovensku. Tak poďme na to. Ako prvú vzorku som vybral Sauvignon vegánske víno. Ide o víno, ktoré je veľmi populárne. Je to ľahké víno. Tak odroda Sauvignon Vitis Vegan. Senzorika, aroma veľmi príjemná, taká exotická, krásne vonie tóny. Typickou pre Sauvignon je žilhové tóny plus také ovocie. Krásne by som povedal, krásnu zlatožltá farba až do takých iskrivých tónov. Je kryštalicko čisté víno. Pri chuti veľmi príjemné víno, ovocné. Tá žilhava tam je veľmi cítiť. Kyselinky sú veľmi príjemné a cukry sú v pozadí veľmi, veľmi jemné. Doporučujem toto víno kľudne k nejakým ľahkým cestovinám s nejakým syrom. A toto víno získalo ocenenie v medzinárodných súťažiach ABC Viedeň a Mundus Vini. A prejdeme k ďalšiemu vínku. Vitis Galeria Riesling Rínsky 2020 neskorý zber. Vínko Riesling Rínsky a odroda je veľmi známa. A je to, by som povedal, základná odroda všetkých vín. Pozrieme na senzoriku. Veľmi pekná, už typická zlatá a zlatožltá farba. Aromatike. Pekne také tóny sú tam až do lipového kvetu alebo lipových tónov, dokonca také medoviny propolis. Ide o vynikajúce víno. Toto víno získalo v podstate ocenenie národného stanovy vín, takže je to víno, ktoré patrí medzi 100 najlepších vín v Slovenskej republike. Takže vysoké ocenenie, vysoká kvalita a toto vínko by sa malo podávať, by som povedal, vždy nejakým dobrým jedlám, napríklad na pečenej kačice, pečené husy, alebo pečenú bočiku, alebo teda príjemné pitie. Ochutnáme. Grandiózne, výborné, plné, šťavnaté, ovocné víno. Jemné kyselinky, ako Riesling Rínsky. Toto víno už je trošku odstáté, ale má veľmi dobrú charakteristiku a veľmi dobrú chuť. Doporučujem to všetkým. Ochutnajte to víno aj v národnom stave vín, aj u nás. Na zdravie. A ako ďalšiu vzorku máme takisto Riesling Rínsky 2021, výber z Hrozna. Je to Chateau Pézinok z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Otvoríme si vínko. Predtým vzorky, ktoré sme mali sme skrutkové zátky, teraz prídeme na korkové zátky. Rado Chateau Pézinok máme väčšinou, skoro všetky máme zátky korkové, z toho dôvodu, že ide o vyššiu radu, ale neznamená to, že keď sú zátky klasické šrobovacie, že je to zlé. Nie. Je to moderný štýl, ktorý podávame, ale toto patrí k tomu. Takže ešte raz Riesling Rínsky. Nalejeme. Senzorika takisto vidíme pri tých Rieslingoch, tá farba je plnožltná, krásna, zlatistá. Aromatika. Tu výber z Hrozna je zase pri tomto je zase úplne trošku iné to víno, lebo sú vybrané tie najlepšie bobule, ktoré sú tam. A tá chuť a vôňa, aromatika ide do takých medových tónov, dokonca až takého horského medu. V chuti tu je trošku viac cukru. A to nie je na škodu, ale veľmi príjemné je ladená kyselinky, cukry. A tá ovocnosť toho vína, tá šťavnatosť toho vína je tak veľmi dobrá, že veľmi doporučujem toto podávať kľudne nejakým napríklad syrom. Máte nejakú návštevu a sadnete si, toto víno je delikátne a veľmi sa hodí ku každej príležitosti. Či je to svadba, či je to posedenie, alebo klasicky na terase. Takže ešte raz na zdravie, kvalitné víno. A ako ďalšiu vzorku máme Rulanské biele, Vitis Galeria a kostné biele víno, Južnoslovenská oblasť.
Nalejeme si vínko. Rulánske biele je odroda, ktorá je veľmi známa a je veľmi populárna v Európe, ale hlavne pochádza z Francúzska. Senzorika vínka, tu je jemnožltá farba, do takých by som povedal jemnozlatých tónov, kryštálovo čisté, aromatika, také južné ovocie, mango, príjemne aromatizované. Chuť svieža, kyselinky sú veľmi príjemné, cukornatosť je tu veľmi nízka, to je veľmi príjemné na tom víne, s tým, že aj tá aromatika vyjde veľmi pekne von. Keď sa naleje do správneho pohára a podáva sa správne zachladené, tak je to víno skvelé a hlavne tu je cítiť to ovocnosť. Ale teda sú tam aj napríklad aj rôzne druhy kvetov, napríklad ako je meta v pozadí, čo dáva tomu vínu ozaj výbornú chuť aj arómu. A toto vínko získalo ocenenie zlatú medailu Gustus Juvenilis. A ideme na ďalšie, a to je posledné víno v kategórii suchých vín. Rulánske šedé, Vitis Galeria, neskorý zber 2020. Južnoslovenská oblasť. Rulánske šedé by som považoval medzi jednou z najkvalitnejších odrod v rámci Rulandov. Pozrieme na senzoriku. Tu tá farba, keď v predlžších vínach bola taká jemná, zlatistá, pri rulánskom šedé je taká plná, tmavšia, čo dodáva tomu vínu eleganciu. Pri aromatike a celkovej arome tohoto vína sú pozadí, je tam cítiť také pomarančové kôry, také jemné pomaranče a pozadí je takisto cítiť veľmi jemno také medové tóny. V chuti sú kyselinky veľmi príjemné a je tam v podstate tá chuť v pozadí toho cukru je tam veľmi príjemná, čo dodáva tomu vínu veľkú eleganciu. Rulánske šedé ako také má dlhšiu dobu zrenia, to znamená, že v pohode, pokiaľ máte víno odrodu rulánske šedé, môžete ho dlhšie uskladňovať. A aj toto víno získalo ocenené zlatú medailu Gustus Juvenilis. A ako poslednú vzorku máme veľmi ocenené víno, ktoré dostalo niekoľko medailí, jak vo Francúzsku, tak aj na Slovensku. A hlavne národný salón vín medzi 100 najlepších slovenských vín. Chateau Pézinok, Chardonnay, výber z Rozna, polosladké víno 2021. Toto vínko je tiež robené, kde je zátka korková, kde si otvoríme dané vínko. Používame otvárak, ktorý je na víno, kde pomaličkým spôsobom otvárame, aby sa nezalomil. Ovoňame krásna aromatika, delikátne víno. Nalejeme ho. Takže takto. Už pri zvuku sme počuli a cítili nadaleko, že je to vysoko aromatické víno. Chardonnay je považované za odrodu, ktorá pochádza z Francúzska, ale keď vidíme tú krásnu zlato-žltú farbu, až plnú ovocia, takého jemného manga alebo ananásu, tu je vidieť tá cukornatá sladkosť. Ten cukor je tam väčší, pochopiteľne okolo tých 60 gramov, ale tá aromatika je nádherná. Chardonnay. Až do takých by som povedal, takého 18-karatového zlata by som to zaradil. Chuť. Cukry. Medovina. Šťavnatosť toho hrozna. A toho vína hlavne. To hrozno, keď bolo vyberané výber z hrozna, jednoducho, tak to muselo byť fakt delikátne bobulové vínko. Fakt veľmi dobré víno. Môžem doporučiť. Tí, čo majú radi polosladké a sladšie vína, toto víno určite im zapasuje. Lebo aj kyselinky, aj cukor sú rozdelené
tak veľmi dobre harmonicky, že jednoducho ladia k sebe. Ničím cíti, že to víno je buď moc kyslé, alebo moc sladké. Je presne také, aké má byť. A preto dostal toľko ocenení. Na zdravie. Dúfam, že som vám dobre poradil. Tieto skvelé vína si viete zakúpiť na najnápoje.sk. Na zdravie.